Takže čaute. Dneska som sa rozhodol, že spravím freestyle s jojom. Takže je to špeciálne jojo, limitovaná edícia Spider-Man. Hej, mal by to byť zo Spider-Mana, tak spustíme na to, ideme na to. To je ale sranda, čo? Za chvíľu to spustíme, freestyle. Vydrž, počkajte, kým to dám hore. Dobre, tak spravím to takto ľahšie. A za chvíľu začne freestyle. Dal som k tomu takú super hudbičku. Nám to neprdelo. Dobre. A ideme na to. Na olympiádu môžem ísť. Jojo.